Je to neuveriteľné, ale už 20 rokov sa hrá v Žarnovici Mestská liga v stolnom tenise. Práve túto sobotu vyvrcholil vo finále tento jubilejný ročník. Ja som veľmi rád, že tento jubilejný 20 ročník sa v niečom zmenil, v tom, že máme tu nových hráčov, nové týmy. Pripojili sa družstvo Zodruše Hamre, zo Župkova, takže sme rozšírili nejakú tú našu účasť alebo enklávu aj od družstiev, čo sú mimo Žarnovice. Aj tento ročník sa tradične hral od novembra až do marca. V finále sa vždy snažia zorganizovať do Veľkej noci. Tento rok bolo 9 družstiev a spolu tento ročník sa zúčastnilo 29 hráčov. Takže je to viacej oproti minulým ročníkom, ale taký priemer oproti tým predchádzajúcim. Ale keď za tých 20 rokov už niektorí už nehrajú, ale sú tu noví hráči, nové ročníky, takže sme radi, že aj z Neumannu napríklad, z Neumannu sú tu noví hráči, takže sme veľmi radi, že sú tu noví hráči. Chlapi v sobotu odohrali hneď niekoľko zápasov v dvojhrách, štvorhrách a družstvách. Bez pochyby najviac sa darilo Cimra a Neumann týmu, ktorí skončili ako prví aj v štvorhrách, aj v družstvách. Tak tento rok bol mimoriadne vyrovnaný, bola to ako náročná súťaž a sme nesmierne šťastní, že sme zvíťazili. Vlani sme boli druhý a tento rok 20. ročník, čo sa už nikdy nebude opakovať, sme víťazi my, Cimra, Neumann, tým a som hrdý na hráčov, spoluhráčov mojich. V štvorhrách zabudovali ešte Slobodiaci, ktorí skončili na druhom mieste a tretia priečka zostala parketárom. V družstvách na druhom mieste sa umiestnilo družstvo Fara a na treťom mieste Kyslá. Pri jednotlivcoch v dvojhrách zabudovali zase Peter Longaver, ktorý skončil na treťom mieste, druhá priečka zostala Davidovi Valentovi, ktorý sa stal zároveň aj skokanom roka, no a víťazom dvojhier sa stal Miloš Hajdóny. Som veľmi spokojný, môj prvé víťazstvo vlastne v jednotlivcoch a vo všeobecnosti tu už hrám tak 7 rokov, ale hlavne viacej rekreačne. A teraz hrám ako keby druhý rok túto ligu. Sme radi, že sa teda zúčastnili aj z iných obcí, zo Župkova, z Hodruše. Ja som samozrejme zablahoželala všetkým, ktorí sa zúčastnili, ktorí vyhrali, poďakovať sa športovému klubu Lúšovi Dobrodkovi a týmu, ktorý je okolo celej tej réžie a všetko, čo sa pripravil, že vlastne bolo to na dobrej úrovni. No a čo ma nakoniec potešilo, že bol tu aj pán starosta zo Župkova, ktorý sa vyjadril, že sme takou inšpiráciou aj pre ich obec a že na budúci ročník možno, že nás oni pozvú už do Župkova. Aj tu samozrejme ide v prvom rade o radosť z hry a spoločných stretnutí. Tradične nechýbal na tomto podujatí guláš, ktorý si chlapi sami pred klubom varili. Aj keď Mestská liga skončila, športový klub hrá v súčasnosti so svojimi, ale už registrovanými hráčmi ešte druhú ligu, čo je najvyššia súťaž v kraji.